V tomto videu vám ukážeme, ako si v e-shope jednoducho vytvoríte dopyt na cenovú ponuku. Rýchlo, prehľadné a bez zbytočného papierovania. Ak chcete vytvoriť dopyt na cenovú ponuku, najskôr si vytvoríme nákupný zoznam. Začneme v sekcii Nákupné zoznamy, kde v pravom hornom rohu klikneme na tlačidlo plus. Zadáme názov nákupného zoznamu a prípadne aj krátky popis. V našom ukážkovom príklade použijeme názov Domová inštalácia. Po vytvorení zoznamu prejdeme do ponuky produktov. Vyberieme si požadovanú kategóriu a začneme pridávať produkty do nášho nákupného zoznamu. Klikneme na konkrétny produkt a po jeho otvorení zvolíme tlačidlo Nákupný zoznam, ktoré sa nachádza vedľa tlačidla Pridať do košíka. Zobrazí sa nám prehľad všetkých vytvorených nákupných zoznamov. Stačí kliknúť na tlačidlo Pridať pri tom zozname, do ktorého chceme produkt uložiť. Tento postup zopakujeme pri všetkých produktoch, ktoré chceme mať v nákupnom zozname. Keď máme výber hotový, vrátime sa späť do nákupného zoznamu. Tu si označíme len tie produkty, na ktoré chceme vytvoriť dopyt. A v pravom hornom rohu klikneme na tlačidlo Vytvoriť dopyt. Následne vyplníme potrebné údaje v zobrazenom okne a dopyt odošleme kliknutím na tlačidlo Odoslať dopyt. Po prijatí dopytu náš obchodný tím pripraví cenovú ponuku. Tá vám príde e-mailom a zároveň ju nájdete priamo v e-shope v B2B zóne v sekcii Cenové ponuky. Z detailu ponuky ju môžete jedným kliknutím potvrdiť a vytvoriť objednávku. Samozrejme počas doby platnosti cenovej ponuky. Vyskúšajte si vytvorenie dopytu ešte dnes a získajte cenovú ponuku presne podľa vašich potrieb. Jednoducho, online a na pár klikov.